smrť parašutistu. Pozri sa na tie závesné laná, ako by prehoreli. Rozleptala ich kyselina z tohto vrecka. Nezapríčinila nehoda. Zamerajte sa na toho, kto mu rozmlátil auto. A podozrivých je viac. Tie sliny nepatria Cameronovi, ale jeho bratovi. Koľko detí môže mať dárca? Nežije zdravé. Čo znamená 103? CSI Miami. Dnes o 21:40 na Wow.